Moje meno je Štefan Svitek a som známy ako muž, ktorý spáchal jednu z najkrutejších vražd v histórii Československa. Narodil som sa v Brezne v roku 1960 do chudobnej rodiny. Od mladého veku som zažíval tvrdú výchovu od otca, ktorá mi vytvorila temnú a zvrhlú psychiku. Jeho život bol plný zvrátených a krutých činov. Jeho sklony k zoofilii a sadomasochizmu sa prejavili už v mladom veku. A postupne som sa stával stále viac nebezpečný. Práve v jednu osudnú noc som stratil akýkoľvek zvyšok ľudskosti. V dôsledku pomiešaných pocitov zúfalstva, hnevu a nezdravých sexuálnych túžob so stavom opitosti som dezorientovane hľadal cestu domov, ktorá bola pre moju rodinu osudná. Následné rozprávanie obsahuje detailné popisovanie vykonaných činov, ktoré nemusí byť vhodné pre slabšie povahy. Keď som prišiel domov, som zistil, že manželka sa nachádza zamknutá s deťmi v letnej prístavbe domu. Po nevypočutých výzvach na otvorenie som chytil sekeru, otvoril si pomocou nej dvere a 16-krát som udrel moju manželku po hlave, čo spôsobilo jej oddelenie. Keď som zacítil krv, sa moja deviácia vystupňovala a dosahoval som požadované uspokojenie, po ktorom som tak veľmi túžil. Podobne som pripravil o život aj dve malé deti, ktoré sa tam nachádzali. Vyťahoval som z nich vnútornosti a pritom sa ukájal. Niekoľkokrát. Moje vraždenie sa zakončilo tým, keď ma napadlo vyrezať plod z mojej tehotnej ženy. Dosahoval som tak vysoké uspokojenie, že ma to vyčerpalo. Nevládny v tranze opustil miesto činu a vydal sa na cestu. Po jednodňovom potulovaní sa rozhodol spáchať samovraždu, no neúspešne. Počas súdneho procesu som sa snažil vysvetliť moje činy, tvrdiac, že som bol v čase činu v agresívnej nepríčetnosti. Moje pokusy o ospravedlnenie a požiadavky na vykonanie prísnych trestov samého seba len odzrkadľovali moje zvrhlé a nezdravé myslenie. Vynesenie rozsudku smrti ma nevystrašilo ani nezmenilo. V posledných chvíľach som sa zmieril so svojím osudom, pretože som vedel, že som si ho zaslúžil. Vykonanie trestu smrti bolo len koniec môjho temného a neľútostného príbehu. Dnes už som len spomienkou na temnú časť minulosti. Moje činy zostávajú ako varovanie pred hlbokou temnotou, ktorá sa skrýva v niektorých ľuďoch.